ste minulý rok kúpili, predali či inak nadobudli nehnuteľnosť, voči mestskému úradu, kde sa predmetná nehnuteľnosť nachádza, máte jednu povinnosť. A to oznámiť úradu vznik alebo zánik povinnosti platiť daň z nehnuteľnosti. Daňové priznanie podávate zväčša iba raz a stihnúť to musíte do 31. januára roku, ktorý nasleduje po roku, kedy vám daňová povinnosť vznikla alebo zanikla. Daň z nehnuteľnosti sa platí jedenkrát za rok a platí sa na rok dopredu. Vyráta vám ju príslušný obecný či mestský úrad, teda nemusíte ju v daňovom priznaní rátať vy. Aj preto je vypísanie si priznania k dani jednoduchým úkonom, ktorý zvládnete za pár minút. Ako na to uvidíte v nasledujúcich minútach. Na vypísanie daní z nehnuteľnosti potrebujete na to špeciálne určené tlačivo, ktoré si viete stiahnuť aj online. Tlačivo má niekoľko oddielov. Vy si však vyberáte iba tie, ktoré sú aktuálne pre váš typ nehnuteľnosti. Vždy vypisujete žltú časť priznania a ak ste napríklad kúpili alebo predali byt, tak vypisujete k tomu už len zelené tlačivo. V prípade domu budete zase potrebovať tlačivo oddielu 2 a 3 o pozemku a stavbe. Okrem toho potrebujete aj prílohy. Určite budete potrebovať list vlastníctva, nejaký dokument o nadobudnutí nehnuteľnosti, napríklad kúpnu zmluvu a pri novostavbách aj geometrický plán. Prvou vypisovanou položkou hneď definujete, či vám daňová povinnosť vzniká, teda podávate priznanie. Čiastkové priznanie by ste označili vtedy, ak by ste k už podanému priznaniu niečo dokladali. Čiastkové priznanie na zánik daňovej povinnosti označujete práve v prípade napríklad predaja nehnuteľnosti. Opravné priznanie zaškrtávate vtedy, ak chcete týmto novým priznaním opraviť predchádzajúce zle podané priznanie. Dodatočné daňové priznanie slúži podobne ako čiastkové priznanie k tomu, ak k existujúcemu priznaniu niečo doplňate. Rok, za ktorý priznanie podávate, dávate vždy ten rok, ktorý nasleduje za rokom, kedy ste nehnuteľnosť nadobudli či predali. Ak to bolo v roku 2024, daňové priznanie tak podávate na rok 2025. Nasledujú údaje o daňovníkovi. Je to tá osoba alebo subjekt, ktorý figuruje na liste vlastníctva. Nehnuteľnosť teda môže vlastniť aj firma. Podľa toho teda vypisujete nasledujúce položky. Ak by za vás daňové priznanie podávala iná oprávnená osoba, napríklad zástupca maloletého vlastníka nehnuteľnosti, vypisuje sa toto oddelenie. Ak si však vy ako daňovník a vlastník vypisujete priznanie sami, tento oddiel nechávate prázdny. Pri položke adresy trvalého pobytu sa pokojne môže stať, že váš trvalý pobyt bude v úplne inom katastrálnom území, ako je predmetná nehnuteľnosť, ktorej sa priznanie týka. Pamätajte ale, že priznanie k nehnuteľnosti podávate na príslušnom úrade tam, kde sa nachádza nehnuteľnosť, nie tam, kde máte trvalý pobyt. Teda ak bývate v Bratislave a kúpite si chatu v meste Vysoké Tatry, tu aj podávate toto priznanie. Viete to urobiť osobným podaním, poštou či online cez portál slovensko.sk. Druhá strana žltej časti obsahuje už iba súhrn príloh, kde označíte počet všetkých príloh, ktoré k priznaniu dávate. Nezabudnite aj označiť správny dátum. V tomto prípade by to mal byť dátum do 31. januára 2025. Oddiel číslo 2 sa týka pozemkov. Vyplňate ho v prípade, že predmetná nehnuteľnosť obsahuje aj aspoň jeden pozemok. Ak túto prílohu vyplňate, označte ju ako prílohu číslo 1. Opäť tu musíte identifikovať vlastníka, rodným číslom alebo ičom a identifikovať obec, v ktorej sa pozemok nachádza. K vyplneniu prílohy vám pomôže aktuálny list vlastníctva, ktorý si ľahko viete vytiahnuť aj cez katastrálny portál. Napríklad podľa adresy nehnuteľnosti, parcelného čísla či vášho mena ako vlastníka. Všetko v rámci správneho katastrálneho územia. Do tabuľky označte jednotlivé parcely. Ak je ich viac, označujte ich 1, 2, 3 a tak ďalej. Ak by ste mali viac pozemkov, ako je riadkov v tabuľke, vytlačte si ďalší takýto list a pokračujte v písaní parciel a prílohu označte číslom 2. Podľa listu vlastníctva dopíšte pozemkom názov katastrálneho územia, číslo parcely, jej výmeru, druh pozemku. Označenie podľa legendy na samotnom priznaní. Ako využitie pozemku nemusíte dávať nič. Vznik daňovej povinnosti je 1. januára 2025. Bez ohľadu na to, kedy v roku 2024 ste nehnuteľnosť kúpili alebo predali, daň už bola zaplatená. Ak vypisujete priznanie k dani, ktorým oznamujete zánik daňovej povinnosti, vypisujte túto položku. Daňová povinnosť vám skončila 31. decembra 2024.
Označte ešte, či ste vlastníkom, správcom, nájomcom alebo užívateľom nehnuteľnosti a aký typ spoluvlastníctva sa vás týka. Podielové vlastníctvo vyberáte, ak okrem vás vlastní nehnuteľnosť ešte druhá osoba, ktorá ale nie je s vami v manželskom zväzku, okrem prípadu, že máte zrušené bezpodielové vlastníctvo manželov. Bezpodielové vlastníctvo je, ak vlastníte nehnuteľnosť sám alebo vo dvojici ako manželia. V takom prípade tu doplňte aj rodné číslo druhého z dvojice. Tretí oddiel tlačiva patrí stavbám s jedným účelom. Najčastejšie ide o rodinné domy. Tento oddiel vypisujete, ak je súčasťou nehnuteľnosti aj dom. Opäť si očíslujte prílohu. V našom modelovom prípade by bola číslom 2, lebo číslo 1 už patrí prílohe s pozemkami. Opäť od vás tlačivo chce identifikovať vlastníka rodným číslom alebo ičom a aj obec. Pri položke ulica a číslo udávame iba orientačné číslo domu, na tabuľkách je toto červené číslo. Súpisné číslo domu má samostatnú kolónku. Všetky tieto údaje opäť nájdete na liste vlastníctva. Stavba môže byť na rovnakom liste vlastníctva ako pozemok, alebo mať samostatný list vlastníctva. Podobne ako pri pozemku označte aj položky týkajúce sa vlastníkov. Nemusia byť rovnaké ako pri pozemku. Napríklad v prípade domu ho môžeme vlastniť už aj s manželom či manželkou. Stále sa riadte údajmi na liste vlastníctva. Políčka vzniku a zániku daňovej povinnosti môžete v prípade kúpy nechať aj prázdne, lebo by boli opäť 1. januára 2025 alebo 31. decembra 2024 pre zánik daňovej povinnosti. Podobne ako v príklade pri pozemkoch. Avšak špecifickým prípadom pri každej nehnuteľnosti je spôsob nadobudnutia dražbou alebo dedením. Dátum vzniku či zániku daňovej povinnosti je prvý deň mesiaca nasledujúceho po tom, v ktorom ste dostali rozhodnutie o dedičstve či dražbe. V takom prípade je tu iný dátum a aj samotné daňové priznanie je potrebné podať do 30 dní od doručenia rozhodnutia. To platí pre každý typ nehnuteľnosti. V položke predmet dane označte, aký je účel stavby, pričom by to mal byť len jeden účel. Ak má stavba účelov viac, vypisujte modrú časť tretieho oddielu pre stavby s viacerými účelmi. Doplňte výmeru zastávanej plochy stavby, počet podlaží aj celkovú výmeru stavby. Tieto údaje nájdete v geometrickom pláne. V prípade, že by ste vyššie uviedli, že má stavba spoluvlastníkov, tak ako výmery stavby udávate metre štvorcové iba vo vašom podiele. Pretože ďalší spoluvlastníci si musia takisto ako vy podať na túto nehnuteľnosť priznanie k dani a zahrnúť svoj podiel. Teda ak má dom 150 metrov štvorcových a ste traja podieloví vlastníci, ako výmeru udávate 50 metrov štvorcových, teda 1/3. Máte ale možnosť dohodnúť sa so spoluvlastníkmi, že daňové priznanie podá iba jeden zo spoluvlastníkov za celú nehnuteľnosť. V takom prípade tu označte možnosť áno a ako prílohu k priznaniu doložte dohodu o určení zástupcu. Podobný princíp platí aj pri podielovom vlastníctve iných nehnuteľností, napríklad pozemkov v predchádzajúcom príklade. Ak by ste vypisovali priznanie pre dom s pozemkom, máte hotovo. Nezabudnite k tlačivu pridať aj list vlastníctva, kópiu kúpnej alebo obdobnej zmluvy o nadobudnutí a ak máte, tak kópiu geometrického plánu a všetko to odniesť či poslať to obecnému úradu. Ak je vašou nehnuteľnosťou byt, vypisujete okrem žltej časti len oddiel 4. Identifikujte vlastníka aj samotný byt. Opäť si na pomoc zoberte svoj list vlastníctva. Do položky popis bytu môžete uviesť, koľko izbový je predmetný byt, či má balkón alebo pivnicu, teda stručnú charakteristiku bytu. Políčka vznik alebo zánik daňovej povinnosti v prípade kúpy či predaja bytu môžete opäť nechať prázdne, podobne ako pri domoch. Dôležité pre vypočítanie dane je uviesť správne metre štvorcové bytu aj nebytových priestorov. Pozor ale, súčasťou výmery bytu zvykne byť plocha štandardnej pivnice, avšak plocha balkónov či lodží je už plochou nebytového priestoru. Plocha bytu je správne zapísaná opäť na liste vlastníctva a dostanete ju zo záznamu podielu na spoločných častiach. Číslo pred lomítkom vydelte stovkou a máte plochu bytu. Ak máte v bytovom dome aj nejaké nebytové priestory, samostatne zapísané na liste vlastníctva, môže to byť garáž či ďalšia väčšia pivnica, vkladáte ich výmeru do tohto políčka a aj samostatne do tabuľky. Napríklad pre garáž môže zápis vyzerať takto. Ak celú nehnuteľnosť využívate na iný účel ako je bývanie, napríklad v nej podnikáte, tak vypisujte bod 18. Bod 19 sa týka prípadu, kedy je váš byt či priestor oslobodený od dane.
To môže byť napríklad pri veku majiteľa nad 62 rokov a o oslobodení od dane musí rozhodnúť obec. Oslobodenie alebo zníženie dane zaznačujete v samostatnej prílohe, ktorú tiež nájdete v tlačive k dani z nehnuteľnosti. Ako ďalšie prílohy k daňovému priznaniu v prípade bytu sú list vlastníctva a v prípade kúpy-kúpna zmluva. Či iné dokumenty, ako je rozhodnutie o dedičstve alebo darovacia zmluva. Vyberáte opäť podľa toho, ako ste nehnuteľnosť nadobudli alebo ste o jej vlastníctvo prišli. Ďalšie tlačivá sa venujú dani za psa, či dani za predajné automaty alebo nevýherné herné stroje. Tieto prílohy vypisujete iba v prípade, že sa vás týkajú. Pričom dátumy, odkedy pre vás platí daňová povinnosť, už nie sú prvým dňom v roku. V prípade psíka vám daňová povinnosť vzniká prvým dňom v mesiaci nasledujúcom po mesiaci, kedy ste sa stali držiteľom psa, pričom pes musí mať viac ako 6 mesiacov. Bližšie informácie k týmto tlačivám nájdete prehľadne spísané na stránkach slovensko.sk. Ak vám toto video pomohlo, šírte ho ďalej a budeme radi aj za každú spätnú väzbu či odporúčanie. Ďakujeme za sledovanie a využívanie našich služieb.